stolnotenisovej herni sa opäť zišli rodinné týmy, aby v treťom ročníku turnaja zabojovali o víťazný Vavrín. Na úvod si zopakujme, že v premiérovom ročníku v roku 2019 sa z víťazstva tešila rodina Kohútová a jej prvé družstvo. Po covidovej prestávke si vlani najlepšie počínalo A družstvo Lukáčovcov a o prvenstvo v treťom ročníku prišlo zabojovať 6 družstiev. Turnaj otvorila a s rozdelením do dvoch skupín všetkých oboznámila Viera Uramová. Každá rodina musela byť zastúpená dvojicou v zložení dieťa plus rodič, respektíve starý rodič. V prvej skupine sa stretli rodiny Balková, Hanová a rezerva Maslíkovcov. Tu si najlepšie počínali Balkovci, ktorí Maslíkovcov porazili 3-0, rovnako ako Hanovci, a v priamom súboji o finále sa zápas Balkovci-Hanovci skončil 2-1. V druhej, vyrovnanejšej skupine sa všetky zápasy skončili 2-1 a pri záverečnom bilancovaní skupinu vyhrala rodina Turanová pred Hudecovou a jednotkou Maslíkovcov. V zápase o tretie miesto si Hanovci poradili s tandemom Hudecovcov 2-1. V finále sa stalo korisťou suverených Balkovcov, ktorí zdolali Hanu a Jána Turanovcov 3-0 a celý turnaj s prevahou vyhrali.